neznamená mať tučné konto. Není to pre mňa ani ťahať bodné bongo. Je to v tomto, pri tomto okamihu cítim voľnosť, letím von oknom. A idem pozdraviť víly a múzy, radovať sa, smiať sa popod fúzy, robiť bláznostvá, to teda ľúbim. Len tak bezcielne krajinou blúdim a vidím, ako všetko dohromady zapadá. Po každej zime opäť začne kvitnúť moja záhrada. Vôbec mi neprekáža, že život je občas záhada, lebo tajomnou je podľa mňa tá správna návnada. Nech sa mi darí, nech som šťastný, nech nemám nepriateľov, nech ma nezasiahne zlá vôľa, život mám pred sebou. Nech sa ti darí, nech si šťastný, nech nemáš nepriateľov, nech ťa nezasiahne zlá vôľa, život máš pred sebou. Aj sa predstavíme? Áno, čo? Čaute ľudia, nesmej sa. To je pohode, to je pohode. My dáme, my to OK, takže čaute, moje meno je B-Boy Bios. Ahojte, ja som Boris. A my sme tanečníci zo skupiny Asocials. Dance Crew. Šťastné a veselé Vianoce ľudia. Prajeme vám krásne a príjemné sviatky. Veľa pohody, šťastia, lásky. Anielsky krásne Vianoce a čertovský dobrý nový rok. A hlavne to prežite v kruhu svojich najbližších, lebo rodina je to najdôležitejšie, čo v živote máte. Takže pozdravujeme našich skákajúcich kamarátov zo skupiny Last Run. Takisto aj žiarsku rapovú skupinu Nová komunita. Zdravím našich krpcov, čo k nám chodia na tréningy. Zdravím aj ostatných ľudí, čo k nám chodia dole. Samozrejme aj ich rodiny, na to nezabúdajme. Tak určite, takisto aj vám krásne sviatky. A samozrejme, tak celku zdravíme všetkých ľudí, ktorých poznáme. Zdravíme aj našich najbližších príbuzných, našich priateľov, našu rodinu. Aj moju lásku, miláčik, milujem ťa. No a chcem ešte pozdraviť aj moju oficiálnu rodinu, čiže mamku, sestru, babku, detka, všetkých starých rodičov, strýkov, ujov, proste všetkých, ktorí patria do rodiny. Aby sme nezabudli, chceme pozdraviť aj ľudí, ktorí nás nemajú radi, ktorí u nás šíria rôzne rozprávky, ktorí si vymýšľajú a nenávidia nás. A vďaka ktorým nám stúpa popularita. A samozrejme sa smejeme každý deň na tom, čo počujeme, takže roznášate tým radosť, ďakujeme. A my vás aj tak máme radi, aj tak vám prajem všetko najlepšie, nech sa vám v živote darí. A hlavne pamätajte jednu vec, viešte viacej seba ako ostatných. Už si počul o tom premiestňovaní z miesta na miesto? Počkaj, skúsime to. Nebu je to miesto na zemi, to viem, a preto na tvári mám úsmev blažený. Čo chcem, je pokoj na duši pre všetkých, pre starých, mladých aj dietky. Zdravý človek má želaní 100 a chorý má to jediné jedno. A to je to, čo často pri oslavách vyznieva klišé. No ak je to úprimné, tak sa to zapíše do morku a kostí prítomných hostí. A kolektivitou to naberie na účinnosti. Je to niečo ako tímový duch, lebo ten najsilnejší útvar v novom veku je kruh. Nech sa mi darí, nech som šťastný, nech nemám nepriateľov, nech ma nezasiahne zlá vôľa, život mám pred sebou. Nech sa ti darí, nech si šťastný, nech nemáš nepriateľov, nech ťa nezasiahne zlá vôľa, život máš pred sebou. Starý či mladý, hlavne byť zdravý. Nech sa mi darí, nech sa darí všetkým.